Káva chutí lepšie, keď poznáme jej príbeh. Aj keď ju pijeme denne, málo kto z nás sa zamyslí nad tým, kto stojí za jej chuťou. Dnes tu sedíme s osobou, ktorá dokonale pozná nielen proces jej výroby, ale aj mená farmárov, od ktorých nakupuje kávové zrná. Je tu s nami pán Holiš, zakladateľ Café Veronia. Vítajte. Ďakujem pekne za pozvanie. Takže áno, ste v našich priestoroch a Academy of Coffee, toto je najväčšie školiace centrum na Slovensku. No ale to vzniklo trošku neskôr. Najskôr vznikla nejaká distribúcia kávy pred 30 rokmi. Následne som sa zamyslel, že sme mohli mať vlastnú pražiareň kávy a 9.9.1999 sme otvorili prvú pražiareň kávy. A odtiaľ začalo putovať nejaké tie naše kroky, ktoré sme viedli ako rodinná spoločnosť, keďže keď som začal robiť s kávou, tak deti mali, syn mal 2 roky, dcera mala 3 roky, 4, takže veľmi malinkí boli, vlastne syn sa narodil, keď som začal robiť s kávou a Veronike mala 2. Podľa nej je vlastne aj naša značka Café Veronia pomenovaná, no ale tu sme pomenovali až v roku 2005, vtedy vznikla značka Café Veronia, ale teda je to na popud Veroniky. No ale stále to bolo pre mňa nejako málo a chceli sme trošku viacej. A tak som sa zamýšľal, že nestačí len vyrábať kávu, vytvárať nové značky, ale poďme trošku nejaký ten príbeh doniesť medzi ľudí a začať edukovať ľudí, pretože som videl, že strašne sa pilo veľa instantnej kávy a zrnková káva bola na úpadku. No a v roku 2010-2011 som sa zamyslel, začal som chodiť ako komisár do degustačných komisí. Následne som videl, že ako tí mladí ľudia sa snažia súťažiť a tak to chytilo môjho syna, že o niekoľko rokov začal súťažiť a stal sa s neho trojnásobný majster Českej republiky junior, kde vlastne s pánom Augustínom sme ho doprevádzali niekoľko rokov a sme sa snažili. A tento popud, táto myšlienka vznikla, že prečo iba v Českej republike, tak sme v roku 2013 kúpili školiace systémy Coffee Consulate, ktoré sme následne donesli na Slovensko. A popri kúpe toho celého systému som sa spoznal s mojím partnerom, už teraz partnerom, tedy priateľom Edgardom Bresanim z Brazílie. A ako to býva, tak sme sa vždycky, keď sme sa rozchádzali, tak sme si povedali, že keď ty pôjdeš okolo Slovenska, tak si u nás vítaný. Ty, keď pôjdeš okolo Brazílie, tak si u nás vítaný. No a prekvapil ma, keď sme skončili v septembri kurz, kde sme vlastne kúpili celé školiace systémy a o 2 mesiace mi písal, že pôjde okolo Viedne, že či sa môže zastaviť. No samozrejme, že ma to šokovalo, lebo my sme si dali, že Akadémiu kávy vytvoríme do nejakého apríla ďalšieho roku. No ale táto jeho návšteva nás tak urýchlila, že celé Vianoce, Silvester sme makali na Akadémii a 27.1.2014 nás prišiel navštíviť, kde som ho požiadal, aby sa stal krstným otcom. Samozrejme som požiadal pána Augustína, aby sa stal našim krstným otcom a vtedy sme pokrstili vlastne naše školiace centrum. Samozrejme, že výroba tá nám išla. No a tak 27. sme pokrstili, čo je veľmi krásne, tak v týchto nových priestoroch minulý rok, po 10 rokoch sme to znova krstili a pokrstili sme to po 10 rokoch s pánom Augustínom a s pánom Edgardom Bresanim. Takže to je taký krásny príbeh. No medzi tým sme vytvárali nové značky, keďže sme spoznali veľa farmárov a tak som si povedal, že prečo vlastne všade o nich hovoríme, máme príbehy s nimi, prečo nedáme ich tváre na obaly, čo sa nám veľmi podarilo a myslím si, že ako jedni z prvých v Európe sme to začali tvoriť. No a dneska je to veľmi žiadaná vec a tak jak dneska tu mám farmárov z Indonézie, 3 bratov a ich mamu, tak všetky kávy vlastne majú ich tváre a ich to veľmi teší. No a pripravíme sa aj na ďalšie krajiny, kde nielen Brazíliu máme akcionárov, Indonéziu akcionárov, plus teraz rokujeme s ďalšíma krajinami, ale to neprezradíme až v ďalšom videu. Prečo ste sa rozhodli pre direct trade? Teda, že priamo od farmárov ste sa rozhodli nakupovať tú kávu, že od mien, ktoré teda poznáte, ako to bolo povedané do začiatku? No, vo svete sú rôzne systémy, na ktoré sa my, pražiari alebo možno aj pestovatelia pozerajú trošku iným spôsobom. Je tu nejaký fair trade a tak ďalej. A ja som mal informácie, že nie vždy ten fair trade je férový obchod. Skôr sa mi zdá, že ten direct trade je taký osobnejší. Preto sme vlastne spoznali sa s tými našimi farmármi a povedali sme si, že chceme ich tváre na obaloch
No a samozrejme, že budem písať na tých obaloch celý ich príbeh a tento obchod Direct Trade, kde sme si my vytvorili vlastnú značku, tak dodnes deň je veľmi žiadaný a im sa to veľmi páči tým farmárom a ich to tak podnecuje viac pestovať do kvality a viac sa z toho tešia. Samozrejme, že im to prináša trošku viac peňazí a oni sa môžu vzdelávať, oni môžu budovať tie svoje farmy. A ako reagoval slovenský trh konkrétne na tie vaše prvé produkty? No, bolo to trošku niekedy také humorné, lebo oni dovtedy to nevideli na tom trhu, že nejaká tvár na obale, kto to je, čo to je. Dokonca sme mali také, že to je taký politik, to je hen taký politik, ale nie. Potom, keď si to prečítali, tak sa začali vzdelávať a keď videli ten rodný list na tom obale, tak to je pre nich taký posun, že u nás si všetci myslia, že máme iba arabiku a robustu, čo je absolútne nekorektná komunikácia so zákazníkom, pretože porovnávajú druh s odrodou, keďže je okolo 250 druhov a jeden druh je arabika, ďalší druh je excelso, typika, canefora a odroda z arabiky je napríklad catuai a tak ďalej a odroda z canefory je robusta. To je jeden druh, alebo teda jedna odroda, napríklad, kde sa pestuje v Indii, napríklad Brazília nemá robusta, ale Brazília má conilon. India má Old Paradeniu, ale Indonézia má robustu napríklad. Takže porovnávame druh s odrodou, ale bohužiaľ naši zákazníci majú ešte málo informácií, aj keď edukujeme, dá sa povedať, že už vyššie 11 rokov, ale chce to trošku času, ale vzdelávajú sa, je to ten posun. Že začali ste v podstate s papiermi a Excelom, postupne ste prešli na Omegu, teraz je to Aeroposystem Onyx. Čo sa zmenilo z pohľadu ako keby majiteľa alebo pracovníkov, ktorí pracujú s tými softvermi od nás? A ako to možno zmenilo ich prácu? No, to už je toľko rokov, že už si nepamätám ten presný postup celý, ale viete, ak majiteľ vždycky príde do kancelárie a ten chce hneď všetky dáta naraz, hneď teraz. Takže to bol taký signál, že musíme trošku zmodernizovať niektoré veci. Tak to bolo pre mňa dôležité. To znamená, že potrebujete nejaké tabulky skladu, potrebujete nejaký vývoj fakturácie, potrebujete nejaký porovnať rok s predošlým rokom. A to sú veci, ktoré majiteľ si vymýšľa. No to by moja manželka vedela asi veľa povedať, že ja vždycky prídem a chcem všetko hneď. No a tým pádom toto bol taký nejaký posun, kde sme začali uvažovať trošku o modernizácii a máme veľa spoločností, kde to majú nejakým spôsobom zautomatizované. To znamená, že keď vám príde nejaká e-shopová objednávka a vystaví sa objednávka, vystaví sa faktúra, hneď vám to ide do účtovnice. Ja teda nie som účtovník, ale tak toto nejak asi je. A hneď vám to odpíše zo skladu a to sú presné dáta, ktoré my potrebujeme. A keďže pomerne bol výpadok s pracovnou silou ešte pred covidom, tak sme chceli zmodernizovať a Onyx bol pre nás asi jedno z najlepších riešení. No a tým pádom ušetríte veľa času, ušetríte veľa pracovnej síly, ktoré je dneska nedostatok. A to bolo pre nás taký signál. Čo ma veľmi potešilo, že vlastne e-shop, ktorý teraz pripravujeme na ShopTete, tak bude teda veľmi dobre spolupracuje s Onyxom a zautomatizuje ďalšie veci. A keďže sme minulý rok kúpili značku Cafe Point, ktorý beží na ShopTete, no tam sme museli zmeniť ekonomický systém, pretože oni šlapali na nejakom inom softvere. Ale podarilo sa mi ich presvedčiť bývalých majiteľov, že ak máme kúpiť značku, že si dáme vlastné všetky systémy a podarilo sa nám to, takže dneska ideme na Onyxe. Shop teda vlastne budeme preklapať do Onyxu v krátkej dobe a veľmi sa teším na ten celý nejaký zrýchlený systém, pretože ak by som to mal asi tak nejakým spôsobom pri 4, 5, 6 tisíc faktúr ročne na jednej spoločnosti, to ušetrí niekedy možno 1 aj 2 pracovné síly a to je pomerne dosť. Takže z pohľadu toho počtu objednávok ten Aeroposystem výrazne ako keby uľahčil tú prácu a zrýchlil ako keby... Zautomatizuje to, zrýchli to a hneď vám vedie evidenciu skladu, čo je veľmi dôležité. To znamená, že ak nemáte na sklade počet, tak vám to tam dokáže sa to nadstaviť, takže to zablokujete. Tým pádom na tom e-shope, keďže dneska veľa ľudí už kupuje na e-shope, je to taký moderný systém a je asi niekedy smutné, že si objednáte z e-shopu a naraz vám príde, že tovar nemáme, no. Tak ak nemáte dobre poprepájané systémy a nezablokuje vám tam, že keď kúpi posledný kus, tak to tam hneď zablokuje, že bola na sklade, tak to je podľa mňa veľmi seriózne aj voči zákazníkovi. Čo si myslím aj z pohľadu majiteľa, že potom
aj tie zákazky chodia veľmi rýchlejšie a nie sú také, že máte zlé recenzie. Lebo kúpiť si niečo, čo není na sklade, je si veľmi nesprávne. Samozrejme, to sa s tým ťažko potom stretáva. A minulý rok teda sa vám asi aj výrazne zväčšil zase ten počet objednávok, ktorý musíte ako keby u vás zaevidovať. A... Tým, že sme kúpili ďalšiu značku Café Point od 1.10.2024, tak nám pribudlo veľmi veľa faktúr, veľmi veľa zákazníkov. No, tam máme asi 30,000 adries, to znamená, že to nie je to veľmi málo a síce dneska tu máme 2 faktúrantky, ktoré to robia, ale tým, že prejdeme na shop, teda zautomatizujeme to ešte rýchlejšie, tak dokáže robiť jeden človek, čo je veľmi, veľmi dôležité. Automatizácia vám už teda teraz uľahčuje prácu vám aj vášmu tímu. Kam smerujete ako Café Veronia v najbližších rokoch? Čo je taká vaša najbližšia vízia? Tak automatizácia len začína u nás, dá sa povedať, že v tých predných miestnostiach, kde sa odoberajú objednávky, e-shop, ekonomika, ale myslím si, že budeme pokračovať aj vo výrobe, aby aj výroba vedela pracovať s tým skladovým systémom, viacej edukovať, možno viacej počítačov umiestniť a aby sme čo najmenej papierov vypisovali, aby sme trošku šetrili aj životné prostredie. Takže toto je náš taký cieľ, aby nemuseli chodiť hore-dole, pretože máme budovu pomerne dosť veľkú a dievčatá sa tu nachodia, ale musím povedať, že im to nevadí, že oni sú radi, že urobia 20,000 krokov. No a samozrejme automatizácia je pre nás veľmi dôležitá, ale aj z pohľadu toho, že tu nie je iba jedna spoločnosť, tu máme viac spoločností, tak ako vzdelávacie centrum Academy of Coffee, ale máme tu vlastne pražiareň kávy Eurocoffee. A vznikla nám tu minulý rok akciová spoločnosť, kde vlastne rozvíjame nové produkty. World Coffee Brazil, kde máme akcionárov z Brazílie, z Indonézie, z New Yorku. Teraz rokujeme vo Vietname, ale vstúpil k nám aj silný hráč, majiteľ prírodného jodu, kde vlastne robím potravinový segment jodový a to si myslím, že nás ekonomicky by malo trošku posunúť, pretože má o to záujem celý svet. No a určite tam bude treba viacej faktúr, určite viacej ekonomiky, určite viacej dát. Takže som rád, že pracujeme na jednom systéme, viac značiek, viac firiem a okrem toho máme Medzinárodný kávový inštitút. Takže tá evidencia je veľmi dôležitá pre nás. Či už je to skladová, alebo fakturačná, alebo všetka tá, ktorá v tej ekonomike patrí, tak tomu sa veľmi tešíme. No a asi nie je nič lepšie, keď sa niečo naučíte a nemusíte to stále meniť. Takže Kroz nám veľmi pomohol a som rád, že napreduje dopredu, že tam nemá nejaké veci, ktoré by nedokázal zvládnuť a to sa mi veľmi páči. Ale teda s nami napredujete aj vy, lebo kávu s jodom máte ako jediný zatiaľ na Slovensku. Ako na toto reagujú aktuálne zákazníci? Myslím, že káva s prírodným jodom je jediná na svete. Takže my to komunikujeme ako jedinú na svete a už dneska rokujeme s rôznymi krajinami, ktoré si berú vzorky ale nezostaneme iba pri káve, ale nebudem veľmi prezrádzať. Sa mi to veľmi páči, pretože všetkým nám chýba joda, hlavne tým, ktorí majú problém so štítnou žľazou. Máme nedostatok jodu a keď prídeme lekárovi, tak lekár nám ešte povie, že menej solte, lebo sol je škodlivá, tým pádom ešte menej dostávame toho jodu do tela a tehotné mamičky pre vývoj plodu tiež potrebujú väčší obsah jodu, tak sme to tak naplánovali, že robíme bezkofeínovú kávu s prírodným jodom, spracovanú vodnou cestou, kde vlastne je veľmi zdravá. Takže tá mamička si môže dať aj v tehotenstve 1, 2, 3, 4 kávy, má to bez kofeínu a ešte vlastne popri tom prijíma ten jod, ktorý je chýba tomu plodu. Takisto športovci majú záujem o jod, pretože potrebujú väčšie výkony, tak tým sme pripravili športovú kávu, kde má vyšší obsah kofeínu s pridaním jodu. Takže budeme pokračovať v týchto produktoch. No a čo sa veľmi teším, tak jednu vec môžem asi prezradiť, že pripravujeme rautičinky s pridaním jodu, pripravujeme zeleninové rautičinky s pridaním jodu a funkčné vody. Ale to až na budúce vám poviem. Smerovanie spoločnosti Café Veronia máte teda jasne dané. Čo by ste odkázali podnikateľom, ktorí ďalej pracujú s Excelom ako predseda Slovenskej živnostenskej komory? Ďakujem pekne, že ste spomenuli toho predsedu. Už to trvá 8 rokov a nemajú to tí živnostníci jednoduché a preto by som im rád odkázal, aby automatizovali a zjednodušovali si systémy prácu. Či už sú to výrobné spoločnosti, stavebné spoločnosti a máme vlastne rôzne spektrum živnostníkov medzi nami.
Takže určite automatizovať, zjednodušovať si veci a viacej si času nechávať pre rodinu, pre deti, pretože ten život veľmi rýchlo uteká. No a určite nie papierové veci, lebo tie papierové veci odkladáme, tie sa dokážu strácať a tak ďalej. Myslím si, že dneska už virtuálne systémy a cloudy a všetko funguje, ako aj umelá inteligencia, takže treba modernizovať a zjednodušovať si veci, pretože čím si rýchlejšie zjednodušíme veci, tým máme viacej času pre rozvoj, pre rodinu, pre priateľov a pre život. Takže automatizovať so spoločnosťou Cross. Pán Holič, ďakujeme za rozhovor s vami a teší nás, že práve naše softvéry vám pomáhajú napredovať v podnikaní a vytvárať si ten čas na rodinu a dobrú kávu. Uznelo veľmi krásne a tiež ďakujem za rozhovor. No a na záver by som vás mohol pozvať na dobrú kávičku, pretože príprava dobrej kávy je, myslím si, že pre všetkých veľmi hodné na to, aby si ľudia sadli, zrelaxovali, oddychli, porozprávali sa, hlavne dievčatá, muži, rodina, priatelia. Takže hlavne, aby si to ten kávový mok pripravovali zdravo a správne. Takže ďakujem ešte raz.